Zuzana Plevíková ostro kritizuje zbierku pre Michala Kovačiča. Na čo je to dobré? Poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky za stranu Smer Zuzana Plevíková sa rozhodla otvorene prehovoriť o téme, ktorá v posledných dňoch rozvírila hladinu verejnej diskusie. Michal Kovačič, známy moderátor, sa totiž rozhodol spustiť zbierku, aby financoval svoje nové internetové médium. A to neprešlo bez odozvy. Plevíková sa do tejto iniciatívy poriadne obula. Zbierka pre Kovačiča. Naozaj? Kovačič sa pokúša zbierať peniaze aj od občanov na svoje vlastné internetové médium. Ako povedzme si na rovinu. Bude to čistá odnož denníka N. Na miesto nezávislého média dostaneme ďalší produkt ktorý bude hájiť tie isté záujmy tých istých ľudí len pod inou nálepkou. To má byť akože projekt tej hlásanej kritickej žurnalistiky? Aj s Ghanamom, ktorý sa slávne neslávne preslávil tým, že robil reportáž, keď protestovali občania pred prezidentským palácom s titulkom Dezoláti v uliciach. Nepridá sa k ním rovno aj Dybáková? No je pre mňa až absurdné, že v dnešnej dobe, keď existuje toľko dôležitých projektov na podporu či už chorých detí, ľudí v núdzi alebo iných skutočne dôležitých iniciatív, sa niektorí rozhodnú prispievať na takéto rôzne podivné zbierky, čo i len eurom. To ako keď niekto dá peniaze na tú nezmyselnú a pofidernú iniciatívu na nákup zbraní pre Ukrajinu, či na peňažnú podporu čurilovcov ktorí urobili pre náš štát a občanov viac škody ako úžitku. A ešte tie škody bude štát splácať. Áno, je na rozhodnutí samotného človeka, čo urobí so svojimi peniazmi. Ale namiesto toho, aby sa sústredenie nasmerovalo na pomoc tam, kde je to naozaj potrebné, plýtvá sa energiou a prostriedkami na niečo, čo je pre mňa skutočne nepochopiteľné. Alebo pre tých, čo to naopak najmenej potrebujú. Dráma v politike Tibor Gašpar odhaluje tvrdú realitu o Michalovi Šimečkovi. Politická scéna na Slovensku opäť zažíva napätie, keď Tibor Gašpar, podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky a významný predstaviteľ strany Smer Slovenská sociálna demokracia, spustil ostrú kritiku na adresu Michala Šimečku. V relácii diskusie na palete Gašpar nešetril výhradami voči Šimečkovi a jeho pôsobeniu v politike. Zdá sa, že líder progresívneho Slovenska má na krku viac než len otázku o vlastnej budúcnosti. Gašpar totiž tvrdí, že Šimečka nielenže neprináša žiadne konkrétne riešenia, ale navyše sa dostáva do čoraz väčších problémov. Podľa Tibora Gašpara je zrejme, že Michal Šimečka nie je v najlepšej forme. Na jeho prejave bolo vidno a na hlase počuť, že nie je vo svojej koži a je nesústredený, vyhlásil Gašpar a hneď v úvode diskusie načrtol, že Šimečka sa snaží vyhnúť podstatným otázkam a skutočne zásadným témam. A to nie je všetko. Gašpar tvrdí, že Šimečka namiesto riešení len kritizuje Roberta Fica ktorého označil za unaveného a vyčerpaného politika, no sám neprináša nič konkrétne. Nič nové som sa tam nedozvedel. Kritizuje Gašpar Šimečku za to, že v diskusii neposkytol žiadne konstruktívne riešenia. Pán Šimečka by musel priznať farbu v priamom prenose. A to nemôže, dodáva podpredseda národnej rady a upozorňuje, že retorika lídra PS je plná osobných útokov na miesto konkrétnych návrhov. Gašpar okrem toho pripomína, že Šimečková kritika Roberta Fica nemá reálny základ. Od atentátu na Roberta Fica si všetci mysleli, že retorika politikov sa trochu zmierni. Že to nebude o osobných útokoch, poznamenáva Gašpar, ktorý si myslí, že aj keď sa očakávalo zmiernenie tónu, Šimečka ďalej pokračuje v osobných útokoch na Fica. Podľa Gašpara Šimečkovi chýbajú vecné argumenty a fakty, zatiaľ čo smer prináša konkrétne výsledky, ako napríklad audity týkajúce sa účelových dotácií. Smer prichádza s výsledkami auditov, ktoré hovoria o účelových dotáciách. Tvrdí Gašpar a dodáva, že keby Robert Fico alebo ktokoľvek z jeho strany bol v podobnej situácii ako Šimečka, média by ho doslova rozniesli na kopitách. Gašpar zároveň nezabudol pripomenúť aj ďalší kontroverzný aspekt Šimečkovej pôsobnosti. A to financovanie neziskoviek a mimovládnych organizácií. Podľa neho práve tieto inštitúcie dostávajú zbytočne veľké dotácie, čo verejné financie by mohli byť lepšie využité. Všetky tieto subjekty prichádzajú o živobytie. Tak všetky kričia, podotýka Gašpar s tým, že financovanie mimovládok treba lepšie kontrolovať a zverejňovať, ku komu sa peniaze dostávajú a za čo. Kritiku nasmeroval aj na rodinné zázemie Michala Šimečku. Pripomenul, že jeho otec kedysi ako redaktor denníka SME obhajoval myšlienku, že štát nie je dobrý vlastník a všetko štátne by sa malo privatizovať. Teraz však práve zlý štát živí organizácie spojené so Šimečkovou rodinou, čo podľa Gašpara neuniká ani pozornosti verejnosti. Gašpar však v kritike nezaostal ani za rodinnými záležitosťami. Zaujímavosťou, ktorá podľa neho vzbudzuje veľa otázok, je aj to, čo produkuje partnerka Michala Šimečku. Jej umelecké projekty, ktoré sú financované zo štátnych dotácií, považuje Gašpar za prehnané. V poslednej dobe zaujalo aj to, čo produkuje partnerka Michala Šimečku a nazýva to umením. Navyše za to berie od štátu veľké dotácie, ktoré by reálnemu umeniu pomohli ďaleko viac, hovorí Gašpar. A tu prichádza ďalšia rana. Podľa Gašpara sa cez podobné umelecké projekty otvárajú dvere pre získavanie štátnych dotácií bez skutočného odôvodnenia. Tak sa spomenie jeho obrovský úspech a peniaze sa získavajú ľahšie. No a ľahšie sa aj umlčiava kritika, dodáva s trpkosťou Gašpar. Gašpar vo svojom hodnotení nenechal na pokoji ani televízne programy, ktorých Šimečka pravidelne vystupuje. Podľa neho sú podobné relácie len nástrojom na presadzovanie politikov, ktorí inak nemajú čo ponúknuť. A práve na tento účel vznikajú podobné záležitosti ako Kovačičov projekt. Tie majú verejnosti pretláčať politikov, ktorí by ju inak ani veľmi nezaujímali, myslí si Gašpar. Preto podľa neho musia necharizmatickí lídry ako Michal Šimečka využívať médiá na to, aby sa dostali do popredia. Ľudia ako predseda PS Šimečka nemajú ani argumenty, ani riešenia, ani charizmu. Kritizuje Gašpar a varuje, že tento trend bude pokračovať, kým sa nezmení prístup k politickým diskusiám a spravodajstvu. Gašpar tiež okomentoval diskusie o možnom odvolaní Michala Šimečku z postu predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Podľa neho by mali koaliční poslanci vysvetliť svojim voličom, prečo nepodporujú jeho odvolanie, ak to predtým slubovali. Oni sa nepripojili k návrhu, ale povedali a tvrdia, že s tým súhlasia. Predseda hlasu pán Šutaj Eštok povedal, že tu je dôvod, pre ktorý by mal pán Šimečka odstúpiť. Pokračuje Gašpar, čím naznačuje, že vnútorné rozpory v koalícii môžu mať vplyv na ďalší vývoj situácie a nič ešte nie je isté. Na záver Gašpar opäť upozorňuje na nebezpečenstvo, ktoré by podľa neho mohlo prísť so Šimečkovým pôsobením vo vysokej politike. Ste nebezpeční, keď ich kritizujete, tvrdí Gašpar, a varuje pred tým, že ak by sa progresívne Slovensko dostalo k moci, mohlo by dôjsť k monster procesom a zatváraniu ľudí s odlišnými názormi. Celá politická scéna sa tak zdá byť na pokraji ďalšieho veľkého konfliktu. Kde na jednej strane stoja tí, ktorí kritizujú koalíciu a na druhej strane tí, ktorí sa snažia o udržanie moci a vplyvu. Tibor Gašpar a Michal Šimečka sa stali hlavnými hráčmi tejto napínavej hry o budúcnosť Slovenska. Kto z nej však vyjde ako víťaz, ukáže len čas.